Môžeš. Olivia, čo robíš? Moc sa musíš. Nič nerobíš? Čo? Poriadne sa musíš. Čo robíš, Olivia? Nič? Maminka ma kameruje? Všetci sa rehocu, daj si Zdenka, je ty trocha. Nie je väčšia sranda. No ideš. Poriadne. Ešte. Pusti. Happy New Year! Počkaj, ja chcem. Počkaj. Zločeky, zločeky! Čo sa mám tam hlas? Ježiško, maličky, jak si ide to vrát? Zločeky! Čo sa mám tam hlas? Maličká, to ty ešte zločeky, zločeky! Tíkano! Ešte skončilo. Nie. Veď vyšiel sa do píteho. Dočka, ty napadáme, že sme presne čaká. Čo to robia? Už nemáš.